Dovolte mi, aby som sa vám predstavila. Moje meno je Zuzana Belohorcová a v Tenerife Real mám na starosti média, marketing, sociálne siete a najnovšie budem pracovať i ako agentka na predaj nehnuteľnosti. Vítajte v asociácii San Villas, ktorá sa nachádza v štvrti San Eugenio Alto v južnej časti Costa Adeje. Dovolte mi, aby som vám predstavila tento krásny apartmán s jednou kúpeľkou, s jednou izbou, s otvorenou kuchyňou, priestrannou obývačkou a s nádherným panoramatickým výhľadom priamo na oceán. Celý apartmán je krásne zrekonštruovaný podľa najnovších módnych trendov. Myslím si, že táto nehnuteľnosť je pre vás naozaj skvelá investícia. Ak vás tento produkt zaujal, tak nás určite neváhajte kontaktovať a určite sledujte stránky Tenerife Real a náš YouTube kanál. A ak sa vám naše videá páčia, tak určite stlačte odber. Tešíme sa na vás opäť na budúce.